Pozeráte sa na úplne prvý kus plug-in hybridnej sedmičky, novej sedmičky. Toto ešte raz je plug-in hybrid s označením M760E, čiže kombinácia 3-litrového radového 6-valca benzínového s elektrikou, dokopy celkový systémový výkon 571 koní a zrýchlenie z 0 na 100 za úžasných 4,3 sekundy. Auto je v krásnej, zaujímavej matnej farbe s názvom Frozen Deep Grey. Je to niečo medzi čiernou matnou a čiernou sivou. Áno, toľko diskutovaný predok, predná časť. Cieľom ale hlavného dizajnéra Domagoj Dukec, je to Slovinec pre BMW, ktorý pracuje, tak povedal, že cieľom je, aby keď si kúpite sedmičku, prípadne faceliftovanú X7, ktoré má podobný tento dizajn, je, aby sa o vašom aute diskutovalo, aby ho každý riešil na sociálnych sieťach a myslím, že sa to podarilo. Nikdy nebola sedmička bližšie k Rolls-Royceu, ako je tomu teraz. Dvere je možné otvárať buď elektricky, alebo mechanicky. Dole sú senzory v tej prahovej lište a keď to vlastne otvoríte, pôjdete trošku ďalej, tak sa tie dvere otvoria úplne do korán. Vnútri, v interiéri je nové absolútne všetko. Tlačidlá, páčky, materiály, volant, je tu nová interaktívna lišta, dvojica zaoblených displejov, ten stredový je zatiaľ najväčší, aký kedy BMW použilo, má takmer 15 palcov. 31-palcový 8K displej, to znamená 8K rozlíšenie, už je to trochu príprava do budúcnosti. No a X1, nové BMW X1 má takmer všetky jazdné asistenty, ktoré má sedmička. Vidíte tam úplne novú farbu, Cape York Green. No a určite, pokiaľ ste ešte nesedeli v tej X1, tak si tam sadnite, pretože ten medzigeneračný posun z hľadiska kvality materiálov je šialený a je asi najväčší, aký BMW kedy urobilo. Vychutnajte si dnešný deň, doma záujem, sú tam pripravené vozidlá na testovaciu jazdu, kolegyňa vás zaregistruje, takže neváhajte vyskúšať aj elektrické i4 a elektrické iX v rôznych motorizáciách. Ďakujem pekne a užívajme si dnešný deň.